Príjmite úprimnú sústrasť. Skutočne úprimnú? Santos, prosím ťa, nebuď pokrytec, alebo sa mi chceš vysmievať. Nie, señora, nevysmievam sa. Vážne nie. Enrique Montalvo nebol môj obľúbenec. A nie je mi ľúto, že zomrel. Len vám chcem vyjadriť svoju úctu, nič iné. Aj tak ti neverím. Neverím, lebo viem, že toto všetko je lož. Všetko v mojom živote je klamstvo, jedno veľké klamstvo. Nie, Vyšlo señora, najavo, nie. že mi klamali všetci ľudia, ktorí tvrdili, že ma majú radi. Mýlite sa, señora, ja som vám nikdy neklamal. Neklamal som vám, že nemám na svedomí vášho otca. To vy ste mi nechceli uveriť. Prestaň. Stačilo radšej odísť, Santos. Neodídem, kým ma ťa. nevypočujete. Chcete sa tváriť uvolene, áno? Chcete sa vydávať za nešťastnú opäť, však? Čo oplakáva mŕtvého muža, ale vy neoplakávate jeho. Nie! Oplakávate samu seba. Cítite zlosť, že ste sa vydali za vraha svojho otca. Ty nikdy neprestaneš však. Neprestaneš ma ponižovať a spôsobovať mi bolesť. Ak trpíte vy, ja som trpel raz toľko. Myslíte si, že váš život je lož, ale čo mám povedať ja? Ak existuje niečo, čo nie je klamstvo, je to pravda medzi nami dvoma. Pravda, ktorú ste priznali a ktorú ste napísali. Čože? Ty si čítal môj denník. Povedz mi, čítal si ho? Áno, čítal. Ale nebolo tam nič, čo by som nevedel. Fakt. Všetko som už videl vo vašich očiach. Niečo som nechcel vidieť. Ale viem, že je to pravda, señora. Señora, ja... Nie, nech... Nepribližuj sa ku mne, Santos, prosím ťa, nie. Medzi tebou a mnou nič nie je. Dokážeme iba jedno. Robiť si navzájom bolesť. Señora, veľmi sa mýlite. Totiž isté veci nás neprešli. Sú momenty, na ktoré sme nezabudli. Možno sa niektoré drobnosti stratili, ale... jednu vec by som určite nechcel stratiť. Ste to vy, señora. Vaša láska. Vaša láska je to jediné, čo v mojom srdci prežilo. A nechcem ju stratiť, señora. Už nikdy. Nikdy viac. Por tu amor que estoy vivo y no pienso dejar en esta vida jamás.